Málo studií máte tu možnost pracovat na Unreal 3 engineu. Povíš nám k tomu něco, jaký to je? Áno, no my sme v podstate, naša hra vznikala možno troška ináč ako väčšinou, keď na začiatku stojí technológia. U nás na začiatku stál svet a myšlienka toho akčného fantasy eposu a potom sme hľadali vhodnú cestu k tomu a veľmi rýchlo sme prišli k záveru, že vyvíjať všetko úplne na vlastnú päsť povedie k veľmi dlhej ceste a práve neskoro k tomu hrateľnému prototypu, ktorý tu teraz ukazujeme, a preto sme sa rozhodli použiť licencovanú technológiu a tam relatívne rýchlo sme prišli k tomu, že pre platformy, ktoré hľadáme, PC, X360 a potenciálne neskôr PlayStation 3, je Unreal Engine 3 jedinou voľbou správnou podľa nášho názoru, a tak Tentacle Studios sa rozhodlo licencovať túto platformu. V neposlednej rade ale ide aj o súčasť propagácie hry, obzvlášť na americkom kontinente, kde práve Unreal Engine 3 dokáže v iniciálnej fáze oveľa viacej